Čiže ja zdravím všetkých, ktorí sledujú kanál a dneska je tu video z hry The Elder Scrolls 5 Skyrim. Tak, je to krása. Tak, teraz nás odvezú, no teraz nás niekam vezú. Počkajte, dúfam, že nie sú zapnuté titulky, tak ja ich rýchlo zapnem. To je zobrazení. A máme zapnuté, dobré. Ešte tu sa pozriem, počkajte, dáme si obťažnosť na mister, čiže budeme to. Dal som mister. Prečo sa? To si to nerobí srandu. Ja chcem mistra. Čakajte. No tak budeme hrať na veľmistra, no. A okladanie na bice postaví 10. Ešte tu nás sú tie. No mne toto nechce prehodiť. Občasno, no tak to je genitálne, budeme hrať na no, mister, tak. Keďže už som to prešiel asi 3-krát, tak, tak pre mňa by to nemal byť problém. Tak, vidíme, sme sa zobudili, tu nám máme, no veď, ja teraz budem ticho a vy si to užite. Práce to nemôžeme fakt. Správa ešte ne. Buď ucho, synku. Bez dovnic prcku. Nebudem sa pozrieť na vojakov, som to mladý. Tak. Ježiš, ja už to chcem mať za sebou. Ja vám to stopnem, pretože tu sa nebude nič také diať, až keď si budem vytvárať postavu, čiže sek. Tak. Už sme hotoví, ale teraz som prišiel na to, že som dal načítať poslednú moju pozíciu a tu si zo mňa robí srandu. Tak, teraz už by sme si mohli ísť vytvárať tú postavu, teda dúfam, že teraz by tu mohol prísť. Áno. Tak.
Ufrik. Aj mne. Poklona. Neviem, či to bude v videu vidno, ale spravil som tam jednu takú chybu, že som si načítal posledný save mojej mačičky, keď to môžem povedať tak, čiže možno ste videli chvíľu z inej postavy, ale už je to všetko v pohode, čiže ne. A už ideme. OK. Áno. Ja neviem. Tak, a teraz ideme tvoriť postavu. Čiže ja zračená močou si na plnou čierne moc na teraz. Rýchlo redovať, nechcem. Krásne, neprichúcem. Ne. Prevažne sa teraz čítam, aj vy si to môžete prečítať. No, za tohto som už hral, čiže tohto už nechcem vlastne. Zlodeja, tohto by sme si dali potom. Nord, tento nechcem, Orka tiež nie, Redguard, ukáž sa. A tento je normálny bojovník, toho nechcem. Ale teraz sa dostávame k toho, čo budeme mák. Začne neofojú, ktorým si doma na letných ostrovech, Altmerové. Mágy zo všech raz najväčší nadaní pro mágii, díky svojej moci urozené rýchlo regenerovať manu, čiže tomu sa rýchlo regeneruje mana. A vyzerala, musím, že ideme si ho nejak robiť, alebo pohlaví. Tak to neviem, či budeme hrať za ženskú, ale... Dáme si ženu. Som ešte nikdy Skyrimu nehral za ženu. Áno, zahrajeme si to za ženskú. Nie. Alebo... Ne, budeme hrať normálne za chlapa. Tak, začas si pozrieme, čo to je prednastavené. No, všetci sú takí strašní. Ako nejaké ježibaby, čakajte. Nejakého si nájdem, ja toho si upravím. No, tento je celkom v pohode. Koho nebaví to dotvorené postavy, tak nech to v pohode preskočí. Lebo aj tento je. Dobre, tak necháme si tohto. Odstieň platí, no tak ty budeš bielý nie, no, aby som ho dal takto asi. Váha. Jo, ne, my budeme takýto mágovia, nie sú moc svalnatí, tak ideme ďalej na hlavu. Poleď, to sú možno stále ne. Aha, tak ešte, aha, tu má si vrázky a tak. Tak my nebudeme, my budeme čistúčky, už piany tiež ne. Odstím pokožky, necháme tak, jazvy. Som nejaký takúto maličku, by som si dal, hoci válečné pomalovanie, ukáž, aké máš. Toto je asasínsky znak, počkaj. Aha, ne, ja som myslel, že to je asasínsky znak. No, nemáš nič také moc. To sa mi celkom páči. Počkaj, by som dal nejaké zfarbení, no. Áno. Ja sa to celkom páči, tak dáme. Tybe nosu, what? No toto je. Ukáž, ako vyzeráš. No, to je celkom fajn, víš, ja toto, s týmito sa ja veľmi nikdy nehrám, pretože odstín tváre, to nechám všetko tak, barva čela, to nechám všetko tak. Mne sa takýchto celkom páči, aj tak ho už takto skoro nikdy neuvidíte, čiže oči, no tak oči by som mu dal nejaké poriadne, počkať, niečo. Toto je celkom fajn farbu, no tak čiernu fuj, ne, to je hnusné. Tie zelené, tieto výška to nechám, všetko nechám tak, všetko tiež nechám tak. Typ obočí, no to... Čiže ja sa toto, mne to vôbec nejak nepríde, že by sa to nejak veľmi menilo, čiže
Aj tak ho už takto skoro nikdy neuvidím, čiže vyzerá riadne, no sa cipaná, tak ústa, no tak tie. Tak to výškou, tak nejak. Barbar, tu no ešte áno, ešte by sme nemali keď červené, že vlasy, no a toto už, na to mi už spoviem pravdu, že zať záleží, že tam si, no plešoun, ne, teba nechceme. Čo tak? Čo takéto? Alebo... Necháme mu dlhé vlasy. Nejakú bratku, čo keby som... Ja viem, my mu dáme... Takto a vlasy... Žiadne a čierne. To je geniálne. Áno, toto bude náš. Alebo aspoň nejaké vlasy, alebo... Čakajte... Nie, tie vousy chcem také, aké... Jo. Čakajte. Tie dáme také... Takéto a vlasy aspoň... Tieto. Tak, toto bude náš. Tak, a... R-ko, potvrdiť a meno. Word. Makrela. Ne. Viem. No. Nie. Počkajte. Černo. Čierna brada. Tak. Ne. No, pustite ma. Ne. Zastav ho, hadvare. Ne. Ja som si dal znešeného. Počkajte. Ja sa to dá zistiť rýchlo. Dúfam, že som si dal toho znešeného. Počkajte, ja si to ešte ložím, že sa tu... Tak, ale... Ja som istý, či som si dal znešeného elfa. No, dúfam, že áno. No, freku. Dragon. Lietadlo. 100% lietadlo. Budíš vaše duše, ktoré týmto poručíme do éteria, provézený... Ne, dobre, nebudeme. No, ideme. Tento je nejaký odvážny. Tá grafika je celkom pekná, to ako je to stará hra, no. No nie, že je moc stará, ale je už trošku staršia. Viete, že je to celkom pekné, no. Mne sa nepáčia tie detaily tej tváre, napríklad do tohto vidíte. Ježi, ja som nevidel koho... Á, to sa môžeme pozerať. Áno, kto toto zakričal? Smrť božným. Viete, ako sa tam potom rozdieluje? Či pôjdete s týmto Raofom, alebo ako sa volá, alebo s Hadvarom. Tak ja som na tým už rozmýšľal a asi pojeme s Hadvarom, pretože keď pôjdete s Raofom, tak tam máte to cisárske brnenie a to je skôr pre týchto, pre bojovníkov. A s Hadvarom tam je ten mak a tam je to brnené na tú regen many. A potom on vám povie, aby ste sa pridali k tej cisárskej a to sa pripojíme a potom pôjdeme do Letohradu, kde sa učia kúzla. Že tam, že tak toto je náš plán. A keby sme išli s tým väzňom, tak to by nebolo zase také krásne. Je to letadlo!
A je to drak. Dragon. Tu tam stojíš, zabij tú potvoru. Všetci do bezpečia. Tak, už ma chytíš. Stávej, bohové nám tak... No, tak, už sa hýbeme. Today, Ramov. I shit. Som ešte nikdy nestalo, že by ma ten drak hitol. Jo. Toto som nikdy nemal rád. Proste, ten začiatok. Tak poďme. Nahoru do vieže. Chudák. Chudáčisko. Aj. Ja viem, že som tu teraz mal byť, ale... Áno, vidím. Ja sa tu stále hitnem. To už som proste, tak. No čakáme ho, poď, kamo. Som sa tu skriem. Aha, ja už mal utekať, aha. Tak ne, no. Wow. Viete, F5. Tak. Trofej. Áno, ideme s Hadvarom. Aha, už ideme. Autom sa beží, BTB. Ja som... Tak, no, drž sa Uzi. Ja som... Jo. Ukáž sa nám, priateľu. Idem. Bež. A tu na teraz bude tá menšia voľba. No, menšia, to je celkom závažné. A my si vyberieme tohto kamaráta Hadvara. A teraz je tu voľba, či pojete s Raofom alebo s Hadvarom. Raz som šiel aj s ním a teraz ideme zase s ním. Tak. A už je tu tá prvá voľba, ktorá si myslím, že celkom dôležitá. Že tam idú skôr takí tí bojovníci a teda. A tu idú skôr takí mágovia. A ešte je tu jedna celkom dôležitá vecička, či budeme iluzionisti, že skôr plíženie, že sa budete proste pred všetkými skrývať a tak. Alebo budeme proste... Dobre, asi... Áno, rozvážujte ruky. Alebo skôr budeme proste ničiteľský mák. Že budeme proste všetko zabíjať, všetko, čo sa nám dostane. A ja budem hrať tretieho pohľadu. Tak, skryť si tie ručky. Tak, a budeme všetko proste zabíjať, všetko, čo sa nám dostane do ruky, pred ruky. Tak, a oblečieme sa, nechceme. Bitch, tak ne, oblečieme sa. Všechno. Povadníka, tak, rozgý meč. Tak. Počkej, ešte ne, ja sa ešte toto všetko priberám. Všetko vereme. Ale to je krásne, to ani som nemusel vyberať. Ešte to niečo je? Áno, tu má. Teraz budem proste dať všetko, že tu sú peniaze, Čekajte, to sa stále robil. Vedro, poď sem. Poď, vedierko. No poď. Nie, ešte nie. Alebo no tak. No tak už musíme. Aha, ja vôbec neviem s mečom, ja som iba obyčajný kúzelníček. No, obyčajní kúzelníci sú best. Choď prvý.
neznášam tieto boje s mečmi. To už som otvorili teda, dobre, ja si zatiaľ ich vykradnem. Beriem všetko. Dobre. Tak a... Tak, tu si to teraz uložíme. Dáme si inventár. Mami, však nahrávam do Boha! Tak, po menšom tomto sme späť. Počkejte, ja som musím obujec, oblečení. Konečné rukavice sú lepšie, toto je lepšie. Vyzerám ako vozíci, ale takže poďme. Počkaj, ešte tu si všetko zoberiem. Tak to som, ne, no, tak chvíľu si posedieme, ne. Budeme vegetiť, ideme ďalej. Hromádka soli, markev, všetko sa hodí. Kapusta, morej, tak bereme. Tu tuším ďalší fajtík menší. Tu by sme potom vyšli, keby sme išli s tým Hadvanom, no s tým Ralfom tuším. Trošku som nečakal na to, koľkýkrát som to hral. Takže, tak. Wow. Ja už som kúzla, počkať, nemáme už nejaké. Aha, my máme. Tak prečo som tam bojal s tým mečom? Tak, zhorte. Skrieme si svoje čarovné rúčky, všetko. Nikam to nenechám. Ešte aj tu na, proste ja berem teraz všetko, takže potom sa to dá predať a to sú peniaze na začiatok, čiže všetko. Ale počkajte, by som ešte sa pozrel na tak dáme si do ľavej, počkajte, že to bude, ne, to si dáme na pravú. Na ľavú. Počkajte, alebo ne, dáme si to. Takto. Ja som na niečím špekuľoval, ale na nič som neprišiel, čiže prohľadáme sudík. Tu je bak, to je soľ, a tu je nič, a tu je zelené jablúčko, všetko sa zje, je to, sú to peniaze. Elixír, soľ, prehanska, vedro, a lžič. Hotovo. Ideme. Oči jedna, bohové. Zhor. Teraz má nejaký lagísek. Už, áno. Všetci zhoreli. Všetko. Tak, a tu je ten mák presne. Počkejte, tady mám nejaký látan 6 FP. No, dobre. Kniha o drakorozených, áno, to je mega kniha, to si niekedy prečítame. Tak, tu máme Torna, kde je šperák, železníka. Tak, a tu ideme otvoriť všetky, že si vycvičíme to páčení, že ako to povie, ale hoď to nič není, ale aj tak sme sa zlepšili, no to je ten mák.
ďalší nejak takto, áno. Proste to sú tie ľahké zámky, tak a tu na je. Počkajte, nejak sa hodím do tej prvej. Tako zoberiem, mak. No a tu vidíte, je tá kapie, toto. Vyšší manu a regenerácia, čiže tu si je nasadíme. Zoberieme ho tam, chudáka. A to je inventár, oblečeníčko, kapie a vyššie mám, áno, toto. Vyzeráme v tom. Ideme vtrúť ešte aj tieto. Ne, nechcem si zlomiť šperháč, no tak. No tak. Si myslel, že to nie. A to bolo takto ľahko, ja som si na tom zlomil šper. A tu tuším tiež niečo, ja? Či? No tu je len. Tak, už by som mohol ísť ďalej, pretože ten nás čaká. Tak. Čo my chceme ísť? Ešte aj tu na... Ale v nejakej tej kleci je niečo. Co mi zdá. Áno, tu. Kostlivec. Easy. Vyháčkovanie, áno. A tu je mešec, sena zlata, prečo nie? Je to zadarmo. Tak, ideme ďalej. Tak, toto som sa nastavil. On má len roztrhaný háp. A všetci kostlivci majú proste zlato. Tí kostlivci boli veľmi bohatí. Bohatieri. Tak všetko zoberieme a november, to je kontrakt. Nič. Tudy. A poďme. Počkejte, quick save, F5, aj vy neviete, čo sa môže stať. A tu sú ďalšie týka. Wop. Hor, aj ty. Počkaj, ty tu na mňa zozadu. Počkaj, ešte tu. Jaj. Ja ty ešte si stále dorazil. Ja si sa ťa vyultujem, všetko. Aha, už mám toho veľa. Tak niečo im vyhodíme. To je drahé, žiadny dík, ne, som chcel uložiť, tak, už ešte stále, počkajte, železná díka, uložiť, čo stojí najmenej, oblečení, to batníka tam uložíme, toto okrušino, ne, to aj to dnes zbraní ešte tento meč ešte niečo tých rúz ty tak a nechal som tu hadvára úplne samého chudák. Aha, ja mám ježiš všechno. Čo neboješ, priateľ? No už to veľmi nemôžem, čiže ja zoberiem len to čo najdrahšie. Ježi, ja to
stále si to nasadí, na to nechcem. Všechno. Dám si to rovno aj do oblíbených. Tak a už ďalej. Ale tu na to teraz ukončíme. Minulý týždeň, ak sa vám to páčilo, lajkujte, komentujte, odberajte a uvidíme sa u ďalšieho videa. Čus, bus.